89% Slovákov ešte nikdy nešoférovalo elektromobil a až 62% v ňom nikdy ani nesedelo. Ale to im nebráni mať na vec jasný názor. Preto bolo cieľom tohto experimentu zistiť, čo sa stane, keď si elektroskeptik prvýkrát vyskúša elektromobil. Zmení táto skúsenosť jeho názor? Vyvinuli sme AI bota. Mňa. Technológiu, ktorá v reálnom čase rozpoznáva emócie skeptikov, analyzuje ich a zaznamenáva EV Smile. Ja sa pokladám teda za dobrú šoférku. Okrem toho sa venujem aj motorkárstvu, takže jazdím veľmi, veľmi rada na motorkách. Ja mám jedno športové benzínové, s ktorým chodím jazdiť preteky. Do práce používam dízla. Elektroautomobil som neskúsil, pretože som nemal kde. Mám svoj autoservis, už asi 3. rok. Keď veziem deti, tak občas počujem zozadu dupni na to, tak im urobím radosť. Ale tá bezpečnosť je prvorada. Tým, že je to nové a nemám s tým skúsenosť, tak si neviem predstaviť, že by som teraz si kúpila elektromobil. Pre mňa je jazdenie aj o zvuku toho auta a neviem si predstaviť jazdiť ako na vysávači. Bojím sa toho celkového tej jazdy, že či vlastne naplní tú moju potrebu zrýchliť to z 0 na 100 za tých pár sekúnd. Dalo by sa povedať, že zatiaľ som taký skeptik. Uvidíme, ako sa to bude správať na ceste. Vítaj na svojej prvej elektrojazde. Ďakujem. Sedí sa ti dobre? Sedí. Ako v menšom lietadle. Výborne. Stačí len pomaly pustiť brzdový pedál. Prvé dojmy? Keď ticho. Nepočuje motor. Je to tichučké. A že normálne sa počujem. Čo stabilita vozidla? Celkom to dobre tlmí tie nerovnosti. Vidím neutrálny výraz v tvojej tvári. Vyskúšaj sa otočiť na malom priestore. Redík má dobrý. Toto je perfektné. Bože, to je úplne super. Cítim to bezpečie, keď predtým som sa obávala, že sa otočiť na menšom priestore. A v meste sa to určite hodí. Ale toto zatáčanie, toto je skvelé, toto ma začína baviť. Výborne. Prstom jednej ruky. Vyskúšame si slalom. No. Teraz otestuj zrýchlenie. Wow. Detegujem EV Smile. Detegujem EV Smile. To ťa normálne, že vsadí do sedačky. No toto je úplne, že wow. Dobre. Ako hodnotíš svoju prvú elektrojazdu? Dostali ste ma. No, som prekvapená. Je to úplne iné, keď sadneš do benzínového auta, ale keď som si sadla sem, tak ako presvedčilo ma veľa vecí. Chýbalo mi tam, že nepočujem ten motor, pretože na motorke je to úplne iné.
Tak moje dojmy sú troška rozpačité, keďže mne v žilách koluje naďalej benzín. Ten najpozitívnejší moment prišiel vtedy, keď bola tá akcelerácia, lebo fakt zatlačilo ma do toho sedadla, to som bol prekvapený, nečakal som, že to dokáže tá elektrika. Tak toto bolo úplne skvelé. Možno ako bežné auto do bežnej prevádzky by som si to vedel predstaviť. Skvelé. Naozaj to zrýchlenie, ten švih a aj pocit bezpečia, by som povedala. Hneď po stlačení plynu to okamžite vystrelilo. Bol to taký rozdiel proti spaľovaciemu a asi by som si na to vedel zvyknúť. Hlavne na také dlhšie cestovanie. Už nie som taký skeptik, som tomu trošku naklonený. Bolo zaujímavé sledovať počiatočné obavy, prekvapenie, nadšenie a nakoniec aj spontánny úsmev, EV Smile. Ten sa nám podarilo detegovať u všetkých sledovaných subjektov. Ste zvedaví, čo by takýto experiment urobil s vami? Dohodnite si elektrizujúcu testovaciu jazdu na evsmile.sk. Škoda.